trošku ďalej. Dobrý deň. Áno, čiže veľmi sme poctení a hlavne aj radi, že je to prvý pán prezident, ktorý navštívil nielen náš okres, alebo náš užší región, ale aj Kráľovský Chlmec. Témy boli hlavne také, ktoré sužujú túto oblasť, alebo aj naše mesto, čiže tá nezamestnanosť a aká by bola tá cesta alebo východiska z tohto stavu. Čiže vrátiť sa niekde k tomu tradičnému poľnohospodárstvu a podporiť malé domáce farmy s tým, že skúsiť vypestovať alebo vyrobiť také výrobky, ktoré majú čo najväčšiu pridanú hodnotu a toto aj s efektívnym marketingom nejak predať. Viem, že život tu nie je najjednoduchší. Práce je tu málo, rozprávali sme sa s pánom primátorom, nie je tu železnica, nie je tu práca. A napriek tomu, tu ide energia z vás a chcem vám povedať, že vám nesmierne drží prsty. A nesmierne drží prsty nám všetkým, aby v tom tak našom krásnom Slovensku sa nám všetkým, aj napriek tým mnohým problémom, ktoré máme, aby sa nám žilo dobre a aby ste tu všetci a my všetci na Slovensku boli šťastní. Ešte raz veľká vďaka. Ďakujem, že ste tu všetci. Ja som išiel ráno z Bratislavy. Dobrý deň. Vážený pán prezident, my vás srdečne vítame v našom malom meste v Čerenatisov. Sme veľmi radi, že medzi nás ste zavítali. Viem, že keď príde taká známa osoba, tak zvyknú privítať hostia chlebom a solou. My by sme vás chceli privítať s našou budúcnosťou, ak nám dovolíte. Vítajte u nás v našom mestečku. Sme radi, že ste tu. S nami trošičku, dostali sme veľkú úlohu pozdraviť dnes vás, známu osobu. Z Bratislavy prišli ste na druhý koniec Slovenska, cíťte sa u nás príjemne, pán Kiska. Ako si tu žijeme, no všetko nestihneme. Aký sme my šikovní, usilovní, nadaní, užite si tento deň spolu s nami. Táto malá kytička od nás chôkárov, nech je pre vás milou spomienkou.
Ďakujem. Chcem skutočne veľmi, veľmi pekne poďakovať za tak vrelé a milé prijatie. A zapriať vám tu, aj v tejto možno poslednom mestečku týmto smerom, aby aj v tomto mestečku ste žili šťastne a aby sme my všetci spoločne uvažovali nad tým, ako z toho nášho tak krásneho a nádherného Slovenska spraviť skutočne šťastnú krajinu. Takže ešte raz ďakujem, že ste prišli. Prajem pekný deň. Ďakujem. Témou bolo akčný plán okresu Trebišov, ako by sa dalo tohto regiónu pomôcť a vlastne ako si tu žijeme, čo nás trápi. Práve v tomto regióne je vidieť, že peniaze nerobia ľudí šťastnými. Mnohokrát, keď sa prechádzam po uliciach bohatých miest, aj nášho hlavného mesta, tak vidieť, čo stretáva sa človek so zamračenými tvárami a so zachmúrenými ľuďmi a príde potom do regiónu, kde skutočne je vysoká nezamestnanosť, tých peňazí je podstatne menej, ale vidí tu šťastných ľudí. Takže je to o tom, že skutočne to šťastie, to, čo nás robí šťastným, nezáleží od peňazí, záleží hlavne od nášho prístupu k životu.